Mohli by tu spraviť aspoň nejaký ešte jeden obchod, kde by sa človek mohol nakúpiť tam a tak ďalej a tak ďalej. Takže. Akože väčší, väčší ako je... No, mohli by tu spraviť Lidl alebo Billu a človek by išiel aj tam, nejak v Žiari máte, pri jednom mieste máte Billa, Kaufland, Lidl, Tesco, všetko máte na jednom kope. A tu by mohli spraviť aspoň niečo ešte. Čiže chýba vám tu ešte nejaký reťazec iný, ako áno, sú tu? Áno, chýba tu reťazec. Asi, že by bol potrebný ešte jeden, tak ako ja jednoducho by som nebol nadšený z ďalšieho teraz momentálne. A keď, tak tam, kde som chcel vždy a aj som sa snažil, aby to Tesco tam stávalo, len firma, ktorá robila engineering, ktorý si to ešte pamätá, tak vlastne tá firma vysporiadala tie pozemky, ktoré neboli vysporiadané pod Bielou tržnicou a oni nás vlastne dostali cez nejakých dedičov v Maďarsku, aj, po tých nepredetených a zomretých vlastníkoch, tak nás dostali k tomu, že tí pozemky tam predetili a postavilo sa tam Tesco, pretože, aby som sa vrátil k tomu, ja som stále tlačil to Tesco, aby išlo tam do toho priestoru, lenže v tej dobe Tesco povedali, že tam sa nepohybuje, tam sa pohybuje strašne málo ľudí, to nebude návratnosť toho projektu, no dnes už im tam parkujú zákazníci a iných, takže neviem, či tej firme, ktorá si to silou mocou presadí, lebo oni vysporiadali tie pozemky, ja nemôžem spochybniť, či skutočne našli tých skutočných dedičov. Keď im to maďarský notár overil, tak prišli s tým a naraz pás, mali to na liste vlastníctva celý ten pozemok bol ich dokonca, oni mali pozemky aj pod našou tržnicou. Takže nám povedali, buď vám tu vyrúbíme nájom a nerozchodíte to, alebo teda budete súhlasiť s tým a dávame vám ponuku, odkúpime od vás za rozumnú cenu tržnicu, postavte ju si niekde inde a my ideme sem, pán primátor. A to je o tom, že ja nemôžem zakázať, som sa dopočul, tu niekto, nejaká pani spomínala, že toto bola moja zásluha. Ja som rok tlačil na preglejku na ten roh Tesco a tam mali už nejaké rokovania, len údajne bol drahý pozemok pre nich, kde si čosi. A dnes sa znovu tí ľudia presmerovali, takže ja predpokladám, aby som odpovedal tomu pánu, aj predpokladám, že ďalší nejaký reťazec sa určite nájde, pretože vlastník toho pozemku bývalé preglejky, teda čo už je areál bývalé preglejky, o ktorom ja stále hovorím, kde som ich chcel dať, kde nie je taký pohyb ľudí, že tam to bude normálnejšie pre tých motorizovaných, tak plánuje a žiada nás o vyjadrenie na vybudovanie takého polofunkčného objektu, kde má byť veľmi veľký priestor pre rôzne služby, aj teda umiestnenie reťazca, pretože je to už úplne normálne, že napríklad ja neviem, v Bystrickej Európe nájdete z reťazca Terno, hej, ako objednota, čo sú tých hypermarkety, takže ten už umiestnený priamo v takomto multifunkčnom objekte, v takomto business center a podobne, takže niečo také ale menšom, pravdepodobne tak chcem plánovať, ale hovorím, je to s plochami k dispozícii pre verejnosť a pre služby niekde okolo 1 hektár, to je 10 000 štvorcov, takže myslím si, že tam sa zmestia aj dve byly, aj ja neviem, čo ešte popri tom obrazne hovorím a potom a veľmi, veľmi budú môcť zvažovať aj tí, o ktorých som hovoril, že čo s takýmito investíciami, ktoré si mysleli, že sú ideálne, že sú dobré a potom nie sú veľmi premyslené. Tá návratnosť tých peňazí a tých investícií, tej snahy a neviem čoho,
je veľmi, veľmi otázna v takýchto prípadoch. Buď to stane prázdne, alebo veľmi sa predĺží doba návratnosti. Neviem, ale chcem povedať, že ja som osobne presvedčený, pokiaľ tie investície budú pokračovať do toho areálu, kde sa už bude pohybovať aj veľmi veľa cespolných, tak takéto služby a už takomto štandardne budú poskytované. A tie reťazce skutočne prejavujú záujem, pretože v takomto biznise alebo v takomto multifunkčnom objekte je každý, kto tam ide aj za úplne niečím iným, je potenciálnym zákazníkom aj toho druhého. Nikto nebude vyhľadávať zvlášť, ja neviem čo, sviečky na hroby, niekde ponúkané pri tomto na benzínovej pumpe, ale jednoducho príde tam a už si to nakúpi. A takto fungujú vlastne viac menej všetky takéto modernejšie centrá. A pravdepodobne toto tam do budúcna aj bude, pokiaľ nezmení svoj zámer vlastník toho pozemku. A dokonca tam má byť aj zázemie pre management tých firiem alebo tých výrob, ktoré sú plánované tam v tomto areáli. To znamená, že od relaxu, od fitness a neviem čoho, cez nejaké možnosti spoločenských podujatí, toto všetko môže byť v dispozícii v takomto objekte multifunkčnom a uvidíme, čo z toho bude. Takže.